Ale to nie je to najpodstatnejšie, čo si chceme dnes povedať. Ja si vás dovolím teda ešte raz privítať, popriať vám pekný večer a verím, že strávime tento čas užitočne nad témou, ktorá je pre dnes pripravená. Aj dnes chceme k tomu nášmu štúdiu pozvať nášho pána, tak dovolte, aby som sa za nás všetkých spoločne pomodlil. Drahý náš nebeský Oče, chceme ti poďakovať i za dnešný deň, za všetky možnosti, príležitosti, skúšky, ktoré nám dávaš, za ľudí, ktorých máme okolo seba, za tvoju pravdu, ktorú smieme študovať a tešiť sa na budúcnosť, ktorú pripravuješ a na stretnutie s tebou. Ďakujeme ti za túto možnosť spolu otvárať Biblie, aby sme sa dozvedeli aj o tom, čo si pripravil pre budúcnosť. Ako sa bude vyvíjať situácia tohto sveta a hlavne, čo my osobne ako ľudia, ktorí sme odkázaní na to ostatné, môžeme očakávať, ako sa na to pripraviť. Chceme ti poďakovať za to, že nás nenechávaš samých, že nám dávaš aj svoje posolstvo a prosíme, pomáhaj nám to pochopiť. Amen. Amen. Takže o čom dnes budeme hovoriť v téme alebo v cykle, ktoré máme nazvané Veľké pravdy Biblie? Sedem posledných rán a Armagedon. Pamätám sa, keď som túto tému prvýkrát čítal v Biblii. Neviem, možno som mal 17-18 rokov a zostal som vystrašený. Nečakal som, že niečo také v Biblii môže byť. To je téma, o ktorých sa bežne nehovorí. A chvíľko mi trvalo, než som sa z toho spamätal. A potom som sa s tým nejako vyrovnával a pamätám sa, že keď som začal serióznejšie študovať teológiu, tak v prvom ročníku na seminári v ročníkovú prácu som si vybral práve túto tému. Sedem posledných rán. Za tú dobu, ktorá medzi tým prebehla, som pochopil, že to je dobrá správa. Že to je súčasť záchrannej správy. Že udalosti síce vyzerajú veľmi dramaticky a oni aj sú dramatické a pre niektorých budú tragické, ale pre ľudí, ktorí to chcú zobrať vážne, je to posolstvo záchrany. Nie je to teda každodenná téma a do určitej miery by sme túto tému mohli aj nazvať posledná vojna v dejinách ľudstva. Ale otázka znie, a akého druhu bude tá vojna? Bude to niečo podobné, ako napríklad je na východ od nás? Bude to niečo podobné, ako v niektorých afrických krajinách alebo inde na mieste? Alebo to bude vojna iného druhu? A ja si túto odpoveď nechám až na záver. A chceme sa pozrieť na toto posolstvo a hlavne, ako tomu rozumieť, pretože je to napísané v takej zvláštnej knihe, ktorá je napísaná symbolickou rečou, v knihe Zjavenie Jána. Takže táto správa sa nám objavuje v Zjavení Jána v 16. kapitole. A tam máme napísané, že zhromaždil ich na mieste, ktoré sa po hebrejsky volá Harmagedon. Kto ich zhromaždil? A za akým účelom ich zhromaždil? A čo znamená to miesto? Je to miesto Armagedon alebo Harmagedon nejakým spôsobom dôležité? Je to strategicky dôležité miesto? Alebo je to miesto dôležité z iných dôvodov? Ak sa chceme seriózne pozrieť na túto otázku, tak si musíme pozrieť, položiť naozaj vážne otázky, pomocou ktorých si chceme zodpovedať, že čo sa vlastne môžeme dozvedieť? Čo nám Pán Boh nechal zaznamenať, aby sme vedeli, ako to bude. Celé to videnie, ktoré končí takzvaným Harmagedonom, začína v 15. kapitole Zjavenia Jána a začína prvým veršom, kde máme napísané: na nebi som videl iné veľké a predivné znamenie. Sedem anielov, ktorí mali sedem posledných rán, pretože nimi sa dovršil Boží hnev. To, čo je najdôležitejšie na tomto posolstve, okrem toho, že scéna nám ukazuje začiatok nejakého dôležitého procesu, je, že súčasťou toho procesu alebo vyvrcholenie toho procesu
je niečo, čo Biblia nazýva Boží hnev. A keď sa hovorí o Božom hneve, tak to neznie veľmi dobre. Nie je to určite prejav nespravodlivosti, nie je to prejav Božej nálady alebo niečoho podobného. Je to riešenie spravodlivosti, ktorá má nastať. A keď Boh v dejinách riešil spravodlivosť, on ju riešil aj napríklad pri udalosti, ktorú nazývame potopa, tak si uvedomujeme, že to malo nesmierne tragické následky. Ten hnev má svoju príčinu a hnev je vyvrcholenie niečoho. Takže toto nám Biblia hovorí o začiatku toho procesu. Hovorí nám o tom, že to znamenie sa ukázalo na nebi. Bolo teda viditeľné a 7 anielov boli nositeľmi toho, čo sa má uskutočniť na tejto zemi. A preto, aby sme pochopili, o čom je reč, je potrebné si povedať, ako tomu rozumieť. Ako rozumieť tej reči, ktorá je tam napísaná. A tak aj na Bibliu, na jej pochopenie, existujú nejaké princípy. Ten základný princíp, o ktorom sme už určite tu hovorili, že Biblia sa vykladá Bibliou. Prečo? Lebo je to Božie slovo. Keď vy niečo poviete a ten druhý nerozumie, tak je pochopiteľné, že sa spýta vás, že čo ste tým mysleli? Nebude sa pýtať inej osoby, že čo si myslíš, že vlastne povedal. Pretože tam môže dojsť k skresleniu. Keďže Biblia je Božie slovo, je pochopiteľné, že sa nemôžeme pýtať hocikoho, že čo tým chcel Pán Boh povedať. Musíme sa pýtať Biblie. Čo sa tým myslí? Ak Biblia postaví nejaké otázky, tak v Biblii je zároveň odpoveď na tie otázky. A to, čo je dôležité, je nájsť teda tie odpovede. Nepýtať sa iba tak ľudí, alebo to, čo sme schopní vyhrabať vo svojich skúsenostiach, pretože to nám veľmi nepomôže. A tak máme napríklad v druhom liste apoštola Petra takýto dôležitý princíp alebo vysvetlenie na tom, že čo robiť s biblickými proroctvami. Apoštol Peter napísal: predovšetkým si buďte vedomí, že žiadne proroctvo v písme nepripúšťa súkromný výklad alebo samovolný výklad. Veď proroctvo nikdy nepovstalo z vôle človeka, ale ľudia, ktorí boli poslaní Bohom, hovorili z vnuknutia Ducha Božieho. Tento text nám teda hovorí, že žiadne proroctvo nevzniklo tak, že nejaký prorok si povie, že dneska nemám čo robiť, idem napísať nejaké proroctvo. Žiadne biblické proroctvo nevzniklo podobným spôsobom. Každé proroctvo vzniká tak, že Boží duch osloví určitého človeka, ktorého potom nazývame prorok, a odovzdá mu posolstvo, ktoré Boh chce, aby sa ľudia dozvedeli. Takže ľudia sú vedení alebo poslaní Bohom a hovoria z vnuknutia Ducha Svätého. Keď napríklad chceme vedieť, čo znamená slovo pravda. My toto slovo veľmi často používame. Najčastejšie vo vete, ja mám pravdu. Jasné. Ak je nejaký problém, tak to má pravdu i ja. Pravda je ale biblický termín. Ak chceme vedieť, čo znamená pravda v Biblii, opäť sa musíme pýtať Biblia, tak napríklad Biblia nám povie toto. Samotný Ježiš Kristus povie: ja som cesta, pravda i život. A tá pravda je napríklad taká, že do neba, k záchrane, k Otcovi sa nedostanete iným spôsobom len cez mňa. To je pravda. Biblia hovorí, že pravda je Otec, Syn, Duch Svätý, Božie slovo a zákon. 5 skutočností. Toto je pravda. Čo je to človek? Človek, ktorý sa snaží učiť pravdu alebo ju zneužívať. To je človek. Poďme k ďalšiemu termínu. Čo je to napríklad spravodlivosť? Ďalší termín, ktorý používame veľmi často, respektíve sa naň odvolávame. Keď sa nám niečo deje, čo sa nám nepáči,
tak hovoríme o spravodlivosti, ale skôr o nespravodlivosti. Takže čo je spravodlivosť z biblického pohľadu? Napríklad v liste Rimanom 4.3 čítame, Abraham však uveril Bohu a započítalo sa mu to za spravodlivosť. V Biblii, pokiaľ rešpektujete Pána Boha, jeho vôľu, jeho pravidlá, tak ste v súzvuku so spravodlivosťou. Spravodlivosť podľa biblického konceptu neznamená poznať rímske právo a snažiť sa ho aplikovať, alebo právo nejakého iného štátu, nejaký súbor štátnych právnych noriem. Podľa Biblie spravodlivosť je to, čo definuje Božie slovo, teda Božia vôľa. A ešte taký jeden termín si dovolím, frekventovaný, čo je to láska. Opäť, keď chceme vedieť, čo je to láska, tak asi nebude dobré sa pýtať hollywoodských producentov, lebo to, čo nám ponúknú, bude dosť ďaleko. A tak najznámejší text nám povie, najznámejší text Biblie. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nikto v neho verí, nezahynul, ale mal večný život. Čo je to teda láska v tomto poňatí? Láska je dávať. Dávať bez očakávania odmeny, dávať nezištne, deliť sa. To je slovočko, ktoré používa, alebo je použité v gréckom jazyku. Gréčtina má 4 výrazy na lásku. Prvé je výraz storge, to znamená náklonosť. Druhý je výraz eros, to je taká erotická láska. Tretí výraz je filia, to je bratská láska, ktorá môže existovať aj medzi dobrými priateľmi. A štvrtá je agapé, to je nezištná, sebaobetujúca láska. Je zaujímavé, že tie prvé dva výrazy, nový zákon, Biblia nikdy nepoužíva. Používa len termín na bratskú lásku a na takúto sebaobetajúcu lásku. Takže čo je to láska podľa Biblie? Dokázať sa obetovať v prospech druhého. Takže to je len na ilustráciu toho, ako je treba pracovať s biblickým textom. A teraz poďme ku knihe, ktorej sa chceme dnes venovať, respektíve určité časti z jej posolstva. Táto kniha začína týmto veršom. Zjavenie Ježiša Krista, ktorému dal Boh, aby svojim sluhom ukázal, čo sa má čoskoro stať. On poslal svojho anjela a naznačil to svojmu sluhovi Jánovi. Niektoré dôležité slovička som si tam dovolil vyznačiť. To prvé je, že je to zjavenie Ježiša Krista. Ježiš Kristus sa prostredníctvom tejto knihy zjavuje. On ukazuje, aký je. A pretože on je náš záchranca, on nám má pomôcť. On to prináša prostredníctvom Jána, toto posolstvo. A druhá časť toho posolstva je, že bude hovoriť o udalostiach, ktoré sa majú stať. Je to teda zjavenie Ježiša Krista, aby sme ho poznali ako osobu, a znamenie a predstavenie udalostí, ktoré sa majú stať. A zároveň je tam predstavený aj spôsob, akým to bude odovzdávané. On poslal svojho anjela a naznačil. Čo rozumiete pod slovičkom naznačil? Je rozdiel, keď vám niekto povie celú vetu alebo celú správu toho, čo sa stalo, a niekto vám iba slovíčkom naznačí. Poznáte to? Taký náznak. Vy už ste v obraze, viete, o čom ide, a tak niekto vám pripomenie. To je naznačiť. Celá kniha Zjavenie je postavená na tomto, že je vždycky niečo naznačené z toho, čo sa už stalo. A tak si pripomenieme stvorenie, pripomenieme si potopu, pripomenieme si, čo Boh povedal Samuelovi, Abrahámovi, čo povedal Izajášovi, čo povedal kráľovi Dávidovi, čo povedal o manželstve, čo povedal o rôznych veciach, ktoré sa tu už stalo. A vždycky je to taký náznak. A tak napríklad sa tu stretneme so slovíčkom Balám.
A poviete si, čo to znamená? No je to osobné meno proroka, ktorý tu žil zhruba v 15. storočí pred Kristom. A ten Balaam žil v Mezopotámii a vyznačil sa takou nie veľmi dobrou činnosťou. A bude spravený iba taký náznak, že sa povie Balaam a vy okamžite, keď poznáte Bibliu, si viete predstaviť, že čo je to za scéna. Poďme teda k tomuto termínu, ktorý máme v Biblii. Sedem posledných rán. Keď počujete sedem posledných rán, pripomína nám to niečo? Slovičko posledný rozumieme, pretože to používame v bežnej reči. Ak Biblia hovorí, že niečo posledné, tak to znamená, že nič ďalšie už za tým nepríde. Ano? Slovičku sedem rozumieme tiež, dá sa povedať. Slovičko rany rozumieme, ale rozumieme mu v biblickom kontexte. Čo znamenajú rany v biblickom kontexte? Už sme sa s tým stretli niekde? Počuli sme o tom? Áno. A ak si uvedomujeme, že keď sa pozrieme do biblickej histórie, tak egyptské rany tu boli. A Biblia nás vedie týmto smerom. A musíme si položiť otázku, a prečo prišli egyptské rany? Aký bol ich účel? Boli to prírodné katastrofy? Bol to zámer niekoho? Prečo sa to stalo? Ano. Ideme ďalej. Z histórie sa dozvedáme, že v určitom čase nastal konflikt v Egypte medzi domácimi Egypťanmi a ľudom, ktorý tam býval, ktorý sa stál, veľmi rozmnožil zhruba za 200 ročia. A už to bol národ, etnikum, asi milión ich bolo. A volali sa Izrael, teda Boží ľud. A vznikol tam určitý konflikt. Viete, v dejinách Izraela sa, pardon, Egypta sa stalo to, že občas im vládli cudzí panovníci. A to nemá nikto rád. Ano? A volali ich Hyksosovia, Hyksosi. A oni sa obávali, aj v tomto čase, keď tam boli Izraeliti, že opäť by sa mohlo stať, že im bude vládnuť nejaký cudzí panovník, napríklad Izraelita. A tak sa rozhodli, že musia tých Izraelitov držať pod určitou kontrolou, a tak dokonca vydali nariadenie, že každý chlapec, ktorý sa narodí, musí byť usmrtený. To je hrozná vec. A tak sa rozhodli začať aplikovať toto pravidlo. A oni si neuvedomili, že prostredníctvom tohto pravidla vychovajú človeka, ktorý sa postará, že ich ríša stratí vplyv a Izraelci odídu. Asi viete, o čom už hovorím. A je to zaujímavé, v dejinách veľmi často sa stáva, že Satan alebo jeho posluhovači na zemi chcú zautočiť na Boží ľud. A Boh využije tú situáciu a otočí to. A v tomto prípade sa to tiež tak stalo. Čo sa teda dialo v Egypte? Moc tohto sveta, ktorú v tom čase predstavoval Egypt, chce využívať, obmedzovať a ničiť Boží ľud. Ale keďže Boh má tu svoj ľud, ktorý chce chrániť, je pochopiteľné, že to nechce dopustiť. A tak Boh použil rany. Najprv použil jedného muža, vy viete, že sa tam narodilo malé dieťa, nazvali ho Mojžiš, určitým zvláštnym spôsobom sa dostalo do výchovy princeznej alebo dcéry egyptského faraóna. Tá ho vychovávala, starala sa o neho až do 40 rokov jeho života. On tam vyštudoval slávne egyptské univerzity, pripravil sa na život v Egypte a keď sa zdanlivo mal chopiť trónu v Egypte, tak Pán Boh sa rozhodol, že ho pošle ešte na ďalšie vyučovanie, že egyptské školy neboli dostatočne dobré. A tak ho posiela za rieku Jordán, alebo dokonca za oblasť Mŕtvého mora, do tzv. Midianskej krajiny a tam dostáva ďalšiu výchovu 40 rokov, kde žije so svojou rodinou a je pastierom a stará sa o ovce a tam ho Boh vychováva preto, aby splnil svoju úlohu. A potom, keď sa zhruba v 80. roku svojho života vráti do Egypta,
tak tlmočí Boží odkaz tomuto národu, že majú Izraelcov prepustiť. Ale faraón a Egypt sa bránili voči tomu. A tušíte už, čo idem povedať? Boh použil rany na to, aby zachránil svoj ľud. Čo to je použil rany? Použil svoju moc. Postupne zoslal 10 egyptských rán. Aký mali účel? Mali zachrániť jeho ľud. Prioritne neboli namierané proti Egyptu. Prečo ich nazývame egyptské rany? Pretože Egypt chce zničiť Boží ľud. A čo robí Pán Boh pomocou rán? Zachraňuje. A pretože Egypťania si nenechali poradiť po prvej rane, po druhej rane, po tretej rane, tak prišla aj 6., 7., 8., 9. a nakoniec po 10. povedali, choďte. A Pán Boh im ešte povedal, pretože vás títo Egypťania okrádali celé 10 ročia a nevyplácali vám mzdu, tak vy si vypýtate od nich zlato a vzácne predmety, oni vám zaplatia za vašu prácu. A naozaj sa to stalo, že nie len živí odišli z Egypta, ale Egypťania im ešte dali svoje bohatstvo. Pretože Boh sa rozhodol, že to takto bude. Takže proti komu Boh použil svoju moc a rany? Proti vládcovi Egypta a jeho bohom. Je zvláštne, že okrem toho, že teda použil moc proti ekonomike a vojsku Egypta, tak zároveň tie útoky boli vedené na egyptské božstva. Pretože v tom čase všetky národy mali svoje božstva a oni verili, že božstva ich chránia a dávajú im suverenitu a silu. A Boh takto svoje strely zameria na tie egyptské božstva a postupne ich, prepáčte za výraz, takto zostrelí. A nakoniec zostáva Egypt akoby bez náboženstva. Zničená ekonomika, zničené hospodárstvo. A nakoniec umreli všetci prvorodení. To je zvláštne v egyptskej mytológii. To znamenalo, že oni boli synmi najvyššieho bohara. To znamená, všetky deti najvyššieho boha v jednu noc zomreli. Prečo? Pretože chceli zničiť Boží ľud a nenechali si poradiť pomocou 9 rán. Takže tu máme určitý model niečoho, čo sa stalo pre to, čo budeme chcieť my uvažovať. Je to motív pre výklad 7 posledných rán, pretože niektoré rány sú úplne rovnaké v tých 7 posledných ako tie egyptské. Rozdiel, ktorý je tam, že posledné rány sa nebudú týkať len Egypta, ale všetkých nepriateľov Božieho ľudu na celom svete. Bude sa to týkať všetkých ľudí, 7 posledných rán, veriacich, ktorí patria Pánu Bohu, alebo bude sa to ich týkať inak, a bude sa to týkať aj všetkých. To znamená, nebude to lokálny problém, budú tu lokálne rany, ale budú sa týkať absolútne všetkých. Otázka znie, kto je Boží ľud? Pretože v Egypte sa stalo aj to, že zatiaľ, čo rany dopadali na Egypťanov, na tých, ktorí vzdorovali voči Pánu Bohu, tak nedopadalo na tých, ktorí s Bohom boli v súzvuku, ktorí sa nebránili, na tých, ktorí boli verní. Rany Boh posiela iba na nepriateľov. Otázka znie, kto je Boží ľud? Ak hovoríme o tom, že aj tie posledné rany budú mať tento charakter, že budú dopadať na Božích nepriateľov, ale Boží ľud bude uchránený. Kto je to teda Boží ľud? Pozrime sa do Biblie. A opäť je to text, ktorý nám pripomína obdobie, o ktorom som pred chvíľou hovoril, keď Boh dáva príkaz Mojžišovi a ten znie takto. Teraz choď, posielam ťa k faraónovi, vyveď môj ľud, Izraelito. Boh niekoho, nejaké etnikum, nazýva môj ľud. A toto je údaj, ktorým je pre všetkých z nás samozrejmý, pretože z celého starého zákona, minimálne teda už od
polovici prvej knihy Mojžišovej ďalej vyplýva, že Boží ľud v starom zákone je Izrael. Boh má teda Boží ľud. Ako je to v súčasnosti? Zhruba o 1500 rokov po Mojžišovi prišiel Ježiš Kristus a v jednom rozhovore s jednou úplne obyčajnou ženou, ktorá pochádzala zo samaritánskeho národa alebo etnika, Ježiš Kristus jej na otázku povedal toto. Prichádza hodina, už je vlastne tu, keď praví ctitelia budú sa kláňať Otcovi v duchu a v pravde. Veď aj Otec hľadá takýchto ctiteľov. Boh je duch a tí, čo sa mu kláňajú, musia sa kláňať v duchu a pravde. A potom, čo Židia zavraždili Ježiša Krista a zavraždili prvého kresťanského mučeníka Štefana, sa naplnilo biblické proroctvo, ktoré hovorí o tom, že Židia tú svoju vyvolenosť strácajú. Už viac nie sú Božím ľudom, tak ako boli v starom zákone. Kto je ním? V určitom momente na tomto svete bol iba jeden Izraelita. Viete, kto to bol? Ježiš Kristus. Byť Izraelom neznamená narodiť sa v správnej rodine alebo absolvovať židovskú výchovu. Byť Izraelitom, to znamená Božím človekom, znamená patriť Bohu, slúžiť Mu, veriť Mu, nechať sa ním viesť. A pretože títo ľudia vzdorovali voči Pánu Bohu, tak Ježiš v určitej chvíli povie, váš dom, ten chrám, na ktorý ste tak hrdí, je už prázdny, tam nie je nič. Boh odišiel a už tam nie je ani tá truhla zmluvy, ktorá tam kedysi bola. Choďte sa pozrieť do vašej svätyne svätých. Čo tam je? Prázdny priestor. Tam nie je nič. Ano. Prečo? Pretože ste zradili a zabili. Takže v určitej chvíli jediný, ktorý bol naozaj Izraelita, bol Ježiš Kristus. A potom neskôr Nový zákon hovorí, viete, kto je Izraelitom dnes? Všetci tí, ktorí ho uctievajú v duchu a pravde. Jedno, kde ste sa narodili, akú máte pleť, kto boli vaši rodičia, akú ste mali výchovu. Čo je dôležité? Chcete byť nasledovníkmi Ježiša Krista? On to svoje židovstvo môže na vás preniesť. Na základe čoho? Na základe viery. Takže kto je Boží ľud dnes? Všetci tí, ktorí hovoria, mojím pánom je spasiteľ, Ježiš Kristus. To je Boží ľud. Sedem posledných rán. Z toho, čo sme povedali. Čo je teda sedem posledných rán? Posledné rany sú Božou odpoveďou, Božou ochranou pre záchranu jeho ľudu. A budú namierané proti všetkým nepriateľom Božieho ľudu na celom svete. Biblia nám totiž popisuje, že to, k čomu dojde na konci dejín tejto zeme, je ostrá konfrontácia medzi tými, ktorí Bohu nepatria, ktorí idú vlastnou cestou, a medzi tými, ktorí Bohu patria. Keď by sme mali možnosť podrobne študovať zjavenie Jána 12., 13., 14. až 19. kapitolu, je to veľmi detailne, veľmi jasne rozpísané, akurát, že by sme to potrebovali na to tak 2 týždne v kuse. Takže dnes pôjdeme veľmi skratkovite. Sedem posledných rán nie je konečným Božím súdom sveta. Ten príde až neskôr. O tom nám hovorí zjavenie 20. kapitola. Sedem posledných rán je opísaných v 15. a 16. kapitole. Potom v 17. až 19. kapitole sú popísané ďalšie detaily, čo sa stane. V 19. kapitole už začína sa hovoriť o tom, ako k tomu príde. A 20. kapitola hovorí o konečnom súde tohto sveta. O uzavretí tejto kapitoly. Zjavenie 15. Ja spravím takú veľmi krátku štúdiu, čo obsahuje táto kapitola.
začína tým v prvom verši, že 7 anielov je pripravených na svoju úlohu poslať na zem posledné rany. Poveril ich k tomu Boh. Vo veršoch 2 až 5, skôr než začnú dopadať rany, a Boh toto veľmi často používa, je, že povie, aký bude výsledok. Tak ako keď si zoberiete knihu a prečítate si poslednú kapitolu a dozviete sa, že či sa zobrali alebo nezobrali, či žili šťastne až do smrti alebo nežili. Ano. A prepáčte za prirovnanie, ale Pán Boh chce svojich veriacich uistiť. Áno, toto sa má stať, bude to ťažké, ale ja vám ukážem výsledok. A ukáže výsledok, ukáže zachránených. A viete, čo robia tí zachránení? Sú šťastní. Ďakujú Bohu a oslavujú ho. Oni vedia, že sú zachránení a že to spôsobil Boh. Jedna podstatná vec. V poslednom boji na strane Božej nie sú žiadne straty. Žiadne straty. A potom v tých posledných veršoch tejto 15. kapitole anieli dostávajú z rúk nebeskej bytosti čaše naplnené Božím hnevom. Oni majú byť realizátormi tej spravodlivosti. A teraz prejdeme do 16. kapitoly a budeme čítať o úvode a prvej rane z tých 7. Potom som počul mohutný hlas chrámu, ktorý hovoril 7 anielom. Choďte a vylejte na zem 7 čiaš Božieho hnevu. To je príkaz Boha. Odišiel prvý aniel a vylial svoju čašu na zem. Na ľuďoch, ktorí mali znak šalmy, ktorí sa kláňali jej obrazu, sa povyhadzovali zhubné a zlé vredy. To, koho sa bude týkať táto prvá rada, rana je tam definovaná. Nie je to univerzálne na všetkých ľudí, ale sú predstavení ľudia, ktorí mali znak šelmy a ktorí sa kláňali jej obrazu. Čo to znamená? To je popísané 3 kapitoly predtým, v 13. kapitole. Je tam určitá mocnosť, ktorá je nazvaná šelmou. Šelmou je nazvaná preto, pretože sa tak správa. To nie je zviera. Ona sa správa ako zviera. Ano. A tak sú napríklad politické mocnosti, vojenské mocnosti aj v knihe Daniel, aj v knihe Zjavenie nazvané šelmami. Prečo? Lebo typickým znakom ich správania je násilie. Vojna. Ano. A tak ich Boh menuje ako šelmami. A táto šelma to je, ani by sme nepovedali, že ľudská bytosť, to je inštitúcia. Inštitúcia, ktorá je tu veľmi dlho, ktorá má určitú charakteristiku. A ľudia budú mať nakoniec možnosť sa rozhodnúť, či chcú patriť tejto inštitúcii, ktorú Biblia nazýva šalma, alebo chcú patriť k Pánu Bohu. A tí, ktorí sa rozhodnú neprijať Božiu ponuku, dostanú znak šalmy na sebe, na seba. A okrem toho sa ešte tam napíše, že sa budú kláňať obrazu tej šalmy, to znamená, budú jej vzdávať božskú úctu. A takto sa vlastne svet rozdelí na tých, ktorí Bohu patria a ktorí mu nepatria. Rany, tak ako v Egypte, ani v tomto prípade, nebudú dopadať na tých, ktorí patria Bohu. Povyhadzovali sa na tých odporcoch Boha zhubné vredy. Čo to je? Dnes by sme povedali niečo ako malomocenstvo. Niečo, čo je ťažké, bolestivé, neliečiteľné. Možno sa spýtame v tejto súvislosti, že to je skutočnosť, to je naozaj nejaký zdravotný postih, alebo čo to je? Prvé 3 rany, respektíve prvé 4 rany sú doslovné, fyzické. Tak, ako to bolo v Egypte. Ten popis nám nedovoluje myslieť si, že to je len nejaká symbolika. Nie je to skutočnosť, je to teda zdravotné postihnutie. Ľudia, ktorí budú bojovať proti Pánu Bohu, na svojom tele budú vidieť dôsledky toho, prečo sa rozhodli. Druhá rana. Druhý vylial svoju čašu na more. A more sa zmenilo na krv, ktorá vyzerala ako z mŕtvého. A zahynulo všetko, čo žilo v mori. My nie sme prímorská krajina a nás by možno tento problém nemusel trápiť. Alebo je to trápiť celý svet. Čo to znamená? Čo je tu predstavené? More sa zmenilo na krv, všetko, čo bolo živé, zahynulo.
Viete si to predstaviť? Viete si predstaviť, že všetko v moriach naozaj zahynie? Viete si predstaviť, že nebude možnosť uskutočniť lodnú dopravu? More sa premenilo na krv. Zmenila sa situácia. Zastaví sa tento druh ekonomiky? Zastaví sa všetko to, čo sme čerpali z mora. Bude to ľudstvo cítiť? Bude to obrovská rana. Tretia rana je podobná. Tretí anjel vylial svoju čašu na rieky a na pramene vôd. Oni sa tiež zmenili na krv. A je to dlhá rana, je tam aj s vysvetlením. A počul som volať anjela vôd, toho anjela, ktorý priniesol tú ranu. A ten volá na Boha. Spravodlivý si ty, ktorý si bol a svätý, že si tak rozsúdil. A dáva vysvetlenie, prečo sa tak deje. Pretože tí ľudia, na ktorých to dopadá, prelievali krv svätých prorokov. A to, čo si urobil, že im si dal piť to, čo mali predtým, to, čo si vytvorili. A počul som, ako oltár volá, áno, Pane Bože, všemohúci, pravdivý a spravedlivý sú tvoje súdy. Viete, zvláštne, že oltár volá. Môže oltár volať? Keď sme sa vrátili ďalej do 6. kapitoly Zjavenie, tak sa tam dozvedáme, že pod oltárom symbolicky sú duše zabitých pre Božie slovo, pre Pána Boha. A tie duše volajú k Bohu, Bože, dokedy nás nepomstíš? Dokedy bude trvať tento nespravodlivý stav? Dokedy bude to násilie a zloba? A teraz prichádza odpoveď. Ten oltár volá, Bože, je to spravodlivé. To, čo sa deje, je spravodlivé. Oni toto robili celé dejiny. Bojovali proti tebe, proti tvojmu ľudu. Zabíjali tvojich verných. Prvý bol Ábel a potom to išlo ďalej. A je to až dodnes. A čo prinášajú títo anjeli? Prinášajú spravodlivosť. To nie je ak pomsty. Prinášajú spravodlivosť. A spravodlivosť sa nedá priniesť tak, že keď Kain zabije svojho brata, že mu mama ho pohladí po hlave a povie mi, no Kainko, tak už ti je lepšie, nie? Viete si to predstaviť? Viete si predstaviť, ako sa cítila Eva, keď zistila, že čo jej zostalo po jej dvoch synoch? Je zaujímavé, že pri tejto rane nie je napísané, že výsledkom je smrť. Ešte nie je smrť. Pri tej druhej rane všetko sa premenilo, tá voda sa zmenila na krv a všetko v mori zahynulo. Tuto nie je napísané. Tu je akoby dané tým ľuďom, ktorých sa to týka, možnosť vidieť, čo prinieslo ich konanie, čo spôsobilo ten... Aký je výsledok toho, čo robili oni na tejto zemi? Štvrtý vylial svoju čašu na slnko. A bola mu daná moc páliť ľudí ohňom. Ľudí spalovala veľká horúčava a oni sa rúhali menu Boha, ktorý má moc nad týmito ranami. No nekajali sa, aby mu vzdali slávu. Zvláštne, prečo slnko? Ako sa slnko previnilo voči Božej spravodlivosti a voči ľuďom. Toto je zvláštna vec. Viete, ľudstvo asi vo všetkých kultúrach si spravili zo slnka svojho Boha. Toho skutočného Boha, ktorý stvoril aj slnko, toho nahradili Bohom slnka. Je to aj v kresťanstve. A Boh nechá toho ich nového Božika, ktorého si vytvorili, aby uplatnilo svoju moc. A čo sa deje? Ľudia si nevedia poradiť. Je táto rána skutočná? Je skutočná, je fyzická. My nevieme, či sú to ekologické dôsledky toho, čo dnes počujeme v médiách, že čo sa deje. To nás nemusí zaujímať. Toto je Božia rána, ktorá hovorí, že... Akoby tá ochranná atmosféra, ktorá je medzi slnkom a našou zemou, aby
aby na našej zemi bola príjemná klíma, aby to slnko nepôsobilo zničujúce, ako by sa odstránila. A nemôžem povedať, alebo ja by som si nedovolil tvrdiť, že to spôsobilo neekologické zaobchádzanie. Toto je Božia rana. Boh sa tak rozhodol. To, čo my robíme, je iná vec. Ano? Keby Pán Boh chcel, tak človek nedokáže zlikvidovať túto planétu. Nedokáže ju zlikvidovať, napriek tomu, že sa o to systematicky snažíme. Boh totiž túto planétu stvoril tak, aby tu bol život a napriek tomu, že my robíme, čo robíme, tá planéta tu existuje. Stále máme vzduch, stále máme vodu, stále zem rodí, stále to slnko je užitočné. Ale v určitej chvíli povie Boh dosť a to bude Božie rozhodnutie, nie len preto, že my sme si podpilovali konár. Aké boli následky, alebo aké bolo správanie ľudí? Napriek tomu, čo sa dialo, oni sa rúhali Bohu. Už vedia, že je to od Pána Boha. A čo robia? Ani keď bolo dobre, keď bol k nim Boh milostivý, láskavý a odpúšťajúci, tak sa nerozhodli dať na Božiu stranu. A ani v tejto situácii sa nekajú. A Pán Boh pomocou týchto skutkov ukazuje, pozrite sa, urobil som pre nich všetko, čo bolo treba. Tisíce rokov som čakal, aby sa títo ľudia spamätali. To, čo robili synovia, otcovia robia synovia, potom to robia vnukovia, robia to ďalšie generácie. A ešte to zvyšujeme. To množstvo násilia a zla. Prichádzame k piatej rane. Piatý aniel vylial svoju čašu na trón šalmy a jej kráľovstvo stemnelo. Od bolesti si hrízli jazyky a rúhali sa nebeskému Bohu pre svoje bolesti a pre vredy, ale nekajali sa zo svojich skutkov. Toto je prvá rana, ktorá má iný charakter, nie fyzický. Prečo si to dovolím tvrdiť? Pretože tá rana spôsobí to, že kráľovstvo stemnelo. Keď príde tma, bolí to? Nie, v určitej situácii je to nepríjemné. Viete, ja keď som dneska zostal uväznený, poviem takú ilustráciu, v Bile, lebo prišla búrka, mňa to nebolelo, len som sa nemohol dostať tam, kde som sa potreboval dostať. To znamená, trápilo ma, že ako sa presuniem, ale našťastie mal som záchrancu. Áno. Takže to, že príde búrka, alebo to, že príde tma, nie je problém. Ale čo keď príde tma, ktorá vám zastrie cestu, ktorá už neexistuje? Bolí to? Predchádzajúce kapitoly popisovali, ako tá mocnosť, ktorú Biblia nazýva šelma, ako opakujem, to nie je človek, to je inštitúcia, ako sľubuje svetlo, ako sľubuje cestu. A odrazu jej kráľovstvo stemne. A viete, aký výsledok? Ľudstvo stratí cestu. A je to v situácii, kedy oni ešte stále majú bolesti pre svoje vredy. Oni ešte stále cítia, čo priniesla prvá rana, druhá rana, tretia rana, štvrtá rana. Účinky predchádzajúcich rán nekončia. Oni sa stupňujú. K prvej sa pridáva druhá, prichádza tretia, štvrtá. Oni sú teraz v piatej rane, ale tie štyri stále pôsobia, budú pôsobiť do konca. Ale viete, keď ste v ťažkej situácii zdravotnej a máte postihnuté úplne všetko a neviete si pomôcť, ale je tu nádej, máte cestu, existuje riešenie, tak furt dúfate. A predstavte sa, keď sa stratí nádej, keď už neexistuje nič, keď zostane tma. Čo je potom výsledkom? Od bolesti si hrízli jazyky. Sme na konci. A už sa nevieme vrátiť späť. A opäť je zdôraznené, a nekajali sa zo svojich skutkov. Tá možnosť už nebola. Oni sa teda rúhali Pánu Bohu, zlostili sa na celý svet, zlostili sa nad svojich vodcov, hnevali sa na Pána Boha, hnevali sa navzájom, ale nejaké riešenie to neprináša. A prichádza šiesta rana. Šiestý aniel vylial svoju čašu na veľkú rieku Eufrat. Jej voda vyschla, aby bola pripravená cesta kráľom od východu slnka.
A to si uvedomujeme, že sa dostávame do určitého jazyka, ktorému nie celkom rozumieme. Ako s tými ranami, ktoré doteraz dopadali, súvisí to, že nejaká rieka, ktorá je sezóna, ona občas vysychá, Eufrat je sezóna rieka, vyschla. Čo nám to chce povedať? Je to opäť to, čo som vám povedal, ten náznak. Niečo je nám naznačené. Je spomínaná veľká rieka Eufrat, to znamená, musí to mať nejaký hlboký zmysel a my musíme vedieť, aký. Jej voda vyschla. A prečo je voda vyschla? Aby bola pripravená cesta kráľom od východu slnka. Tak je to niekoľko skutočností, ktoré si potrebujeme vysvetliť. Prejdeme do ďalšej kapitoly, pretože tam máme určité pomocné vysvetlenie. Potom, čo dopadli všetky tie rany, nasleduje ešte vysvetlenie. Prišiel jeden zo siedmých anielov, jeden z tých, ktorí to mali sedem čiaž a prehovoril ku mne takto. Poď, niečo ti ukážem. Ukážem ti súd nad veľkou neviestkou, ktorá sedí na mnohých vodách, s ktorou smilnili králi zeme a obyvatelia zeme sa opíjali vínom jej smilstva. To, čo je zaujímavé, že tá bytosť, ktorá je tu popisovaná ako prostitútka, ona sedí na mnohých vodách. Viete, s čím je to spojené? S riekou Eufrat. Tá smilnica, tie vody, na ktorých sedí, ktoré ona ovláda, to má súvislosť. Ten anjel hovorí, ja ti chcem povedať, čo znamená šiesta rana. Pozoruj a dívaj sa, ja ti poviem, čo to znamená. Videl som troch nečistých duchov, ako žaby vychádzať z tlamy draka, ako aj z tlamy šelmy a z úst falošného proroka. To sú duchovia démonov, ktorí robia znamenia. Vychádzajú ku kráľom celého sveta, aby ich zhromaždili do boja vo veľký deň všemohúceho Boha. Vrátili sme sa teda do šiestej rany. Potom, čo je nám predstavené, že udalosť, na ktorú dopadá rana, alebo ten bod, na ktorý dopadá rana, je nejaké miesto, ktoré ovládla žena, ktorá je symbolom nevernej cirkvi, to je symbol prostitútky. Ona sedí na mnohých vodách. A tak je nám predstavený, sú nám predstavení ďalší hráči, ktorí stoja na tej opačnej strane dejín, ktorí sú nepriatelia pána Boha. Sú tam traja nečistí duchovia, sú to duchovia démonov, ktorí sa zhromaždili do boja. A tí duchovia démonov sú predstavení ako žaby, ktoré vychádzajú z tlamy. Rozumiete tomu? Ťažko. Dobre, vráťme sa do Egypta. Keď prišiel Mojžiš do Egypta a prišiel k faraónovi a hovorí faraónovi, Boh ti odkazuje prepustiť môj ľud. A viete, čo povie faraón? Kto je Boh? O kom to hovoríš? Nejakého Boha nepoznám. Choď preč. A Mojžiš má dokázať svoju moc. A tak je pri ňom jeho brat Áron, ktorý má palicu. On hovorí, chceš vidieť moc Boha? A tak hodí palicu na zem a tá hada sa premení na hada. Tak palica sa premení na hada. Na to faraón zavolá svojich čarodejníkov a povedia, ukážte niečo. A tí čarodejníci urobia to isté. A tým je vlastne znegovaná moc Božia. Všetky zázraky, ktoré sa nazývajú rany, sú schopní egyptskí faraóni, egyptskí čarodejníci napodobniť. Viete do akého bodu? Až do bodu, kedy žaby zaplavia celú egyptskú krajinu. Jedna z rán boli žaby. Z Nílu jednoducho vyšli žaby a zaplavili krajinu. Tak si predstavte doma, že si idete zobrať tanier a viete, čo nájdete? Idete na toaletu a viete, čo nájdete? Idete si zobrať oblečenie, viete, čo nájdete v rukave? Idete s manželkou do postele, viete, čo tam bude? Viete, čo je na tom paradoxné? Že žaba bola božstvom plodnosti.
A tak to, čo malo byť božstvom plodnosti, sa stalo symbolom neplodnosti. Ja som vám ten príklad zámerne hovoril. Ja som to tam nevidel, ani nemám fotku z toho. Do tejto doby, než sa stalo toto, tak tí čarodejníci boli schopní napodobniť tento Boží zázrak. Ale viete, čo spravili tým, že napodobnili príchod žiab? Že tých žiab bolo ešte viac. Že ak ste ich mali niekoľko a oni priviedli ďalšie žaby, tak boli všade v žaby. Ano. Po tomto zázraku, pri tom ďalšej rane, už neboli schopní napodobniť to, čo robí Boh. A pomocou tohto nám to teraz Pán Boh pripomína. V tejto chvíli tí duchovia, ktorí sú na opačnej strane, strácajú svoju moc. Oni sú ako tí duchovia žiab, ktorí doteraz dokázali niečo robiť, ale odteraz proste sa stratila ich moc, ich schopnosť. A tak Pán Boh predstavuje bytosti, organizácie, inštitúcie, ktorá stoja na opačnej strane, ktoré bojujú proti Bohu, ktorí sú vládcami nad veľkými vodami, ktorí majú pod správou rieku Eufrat, ktorí sú králmi zeme a spoliehajú sa na moc, ktorá je mimo Boha. A ukazuje nám to, že na tejto zemi sa vytvorila určitá aliancia. V starej dobe sa to nazývala ríša. Aliancia, ktorá bojovala proti Bohu. A teraz taká ľahká otázka. Viete, akým zaujímavým mestom preteká rieka Eufrat? Babylon. Babylon. Rieka Eufrat je rieka Babylona. Ano. A čoho symbolom je v Babylóne, teda v Biblii Babylon? Symbolom všetkého protibožského. To je systém, ktorý povie, my sa zachránime bez Pána Boha. A v čom spočíva sila Babylonu? V tom, že majú Eufrat. Pritiahli Peržania k Babylonu a chceli ho dobiť. Ale múry boli také vysoké, že ich vojvodca vie, že tie múry sa nedajú preliesť. S tým sa nedá urobiť nič. Všetky múry, okolo všetkých múrov je vodná hranica, ktorá sa nedá prekonať. A voda tečie prostriedkom Babylona. A vnútri sú polia, ovocné sady, takže oni majú zásoby na 20 rokov a vody dostatočne. Kto zabezpečí, aby Babylon prežil? Eufrat. Ale Biblia povie, že vody Eufratu sa stratia. A naozaj sa stalo, že v čase, keď vládol spoluvládca, jeden muž volal sa Balsazár, oni sa zabávali, pretože vedeli, že Babylon je nedobytný. Odrazu médoperská armáda pochodovala do Babylona. Viete prečo? Lebo vody Eufratu sa stratili. Vody Eufratu sa z nejakých dôvodov stratili. A toto isté sa stane aj na konci času. Biblia nám pripomína túto historickú udalosť, že vody Babylona, toho nového, novodobého Babylona sa stratia. A viete, kto sú vody novodobého Babylona? Chcete to vedieť? To je nasledujúce kapitole, z ktorej sme už čerpali. Zjavenie Jána v 17. kapitole. Pardon, musím sa zavrieť okuliare, nie je tu dostatočné svetlo. A povedal mi ten anjel, ktorý vysvetľuje. Vody, ktoré si videl, tam, kde sedí neviestka, to sú ľudia, zástupy, národy a jazyky. Kto podporuje Babylon? Kto podporuje neviestku? Kto podporuje šalmu? To je vždycky jedna a tá istá mocnosť,
ktorá sa vyznačuje tým, že používa násilie, preto je šelma, ktorá sa vyznačuje zvrátenosťou, preto je nazvaná smilnica. Taký tretí termín, ktorá sa nazýva Babylon, lebo sama seba považuje za Boha. V určitom momente, v tejto šiestej rane, vody, to znamená ľudia, ktorí ho podporovali, opustia Babylon. Viete prečo? Lebo v predchádzajúcej rane bolo napísané, že odrazu cesta stemnela. Odrazu nie je svetlo, niekam ísť. To, čo táto mocnosť sľubovala, sa odrazu stratí. Nebude. Ano. Ľudstvo stratí nádej. A od lídrov tohto sveta, ktorí sú jasne tam identifikovaní, ľudia ustúpia. Prečo? Pretože pochopili, že celé dejiny ich klamali a zavádzali. A je zaujímavé, že teraz prichádza taká vsúka. Skôr než vyvrcholí tá siedma rana, tak je napísané, hla, prichádzam ako zlodej. Blahoslavený, kto bdie a chráni si odev, aby nechodil nahý a aby nevideli jeho hanbu. Kto asi vyriekol tieto slova? Poznáte, že by niekto v Biblii takéto slova už vyriekol? Hla, prichádzam ako zlodej. To chce ukázať prekvapivosť jeho príchodu. Viete, kto to hovorí? Ten, ktorý je na začiatku tejto knihy predstavený. Koho je to zjavenie? Zjavenie Ježiša Krista. Je zaujímavé, že v tejto časti, v ktorej sa pripravujeme na vrcholný bod dejín, kedy má prísť tá posledná vojna, on prichádza a hovorí, šťastní sú ľudia, to je iný výraz pre blahoslavení, kto si chráni odev. Viete, čo je to chrániť si odev? Viete, kedy ľudstvo prvýkrát stratil odev? Keď Adam s Evou zhrešili. Stratiť odev znamená stratiť čistotu, stratiť sveto, stratiť vernosť. A celý nás Pán Boh musel zásobovať nejakými šatami. A Biblia, keď chce povedať o tom, že sa vraciame späť, tak nám hovorí, že Boh nám ponúkne svoje rúcho, aby sme neboli nahí. A tento verš hovorí, to rúcho, ktoré ste dostali od Pána Boha, vy, ktorí ste boli na Božej strane, chráňte si ho. A buďte šťastní. Pretože vaša výsada je to, že nebudete chodiť nahý a nebude vidieť hanbu na vás. A potom prichádza to, čo je vrcholom aj dnešného večera. Zhromaždili ich na miesto, ktoré sa hebrejsky volá Harmagedon. Kto ich zhromaždil? Ten, ktorý pred chvíľou hovorí, že hla, prichádzam ako zlodej. Je to logické? Teda do tohto posledného miesta nás zhromažďuje kto? Ježiš Kristus. Kam nás to zhromažďuje? Prečo je napísané, že sa to volá hebrejsky? Viete, celý nový zákon je napísaný v gréčtine. A teraz odrazu je tam hebrejčina. Prečo niečo to má pripomenúť? Má nás všetkých zhromaždiť na mieste, ktorá sa volá Harmagedon. Viete, aký je problém s týmto názvom? Že my nevieme, kde to je. Pretože to, čo som vám povedal, že celá kniha Zjavenie je napísaná, takže je niečo naznačené, napríklad o Egypte, o Balámovi, o Babylóne a tak ďalej, tak Harmagedon v celej Biblii nenájdete. A teraz odrazu nevieme, čo s tým. Ale toto slovíčko, Harmagedon, sa skladá z dvoch slov. Har a Megiddo. A my poznáme mesto Megiddo, ktoré sa nachádza v Izraeli. A Har znamená hora.
hora Megiddo. A odrazu začína svítať. Pretože si uvedomujeme, že pri hore Megiddo, alebo na tej hore pri Megide sa niečo stalo. Čo sa tam stalo? Niečo veľmi významné. Vrátime sa niekoľko storočí dozadu, keď žil prorok Eliáš a v izraelskom kráľovstve vládol kráľ, ktorý sa volá Achab. A v určitej chvíli Boh prikázal svojmu prorokovi Eliášovi a cez kráľa Achaba aj falošným prorokom, ktorí boli tzv. Báloví proroci, zídete sa na tom vrchu a tam sa ukáže jedna dôležitá vec. Kto ich tam všetkých doviedol? Boh. Kto všetkých ľudí doviedie na miesto Harmagedon? Boh. Kvôli čomu? Tu pristúpil Eliáš ku všetkému ľudu a povedal, dokedy budete preskakovať na obe strany? Ak je Bohom Hospodin, nasledujte ho. Ak je ním Bál, choďte za ním. A ľud mu nič neodpovedal. Na tejto hore sa malo ukázať, ktorému Bohu, ktorou cestou máme ísť. A viete, ako to dopadlo? Viete. Ukázalo sa, že jediný existujúci a fungujúci Boh je Boh, ktorého Biblia nazýva Hospodin, stvoriteľ sveta. Na hore Karmel, tak sa tá hora volala, bol jeden Boží prorok. Na druhej strane stálo 850 falošných kňazov božstva Bála. Napriek tomu, že tam bol iba jeden zástupca Boha, Boh zvíťazil. A viete, čo sa stalo? Vec, ktorá je nepríjemná, ale reálna. Eliáš prikázal. Pochytajte Bálových prorokov, nech nikto z nich neunikne. Keď ich pochytali, odviedol ich Eliáš dolu k potoku Kíšon a tam ich pozabíjal. Viete, čo je udalosť Armagedonu? Buď alebo. Pri Armagedone neexistuje nejaká dohoda. A o čo ide pri Armagedone? O to, že či budú mať Američania, Rusi, Číňania alebo nejaká ďalšia veľmoc modernejšie zbrane? Nie, absolútne nie. Viete o akú otázku? O presne tú istú, na ktorej išlo na tom vrchu pri meste Megiddo. Kto je Bohom? A to, čo je zvláštne, je, že takto, veľa politikov, Ronald Reagan bol tým úplne známy, očakávalo, že bude naozaj na tomto území, tá planina sa volá Izrael, že tam bude naozaj fyzická vojna. A doslova sa na to pripravovali. Dodnes niektorí politici hovoria o tom, že bude vojna na mieste Armagedon. A myslia si, že sa to naozaj podarí. Trošku je tam taký háčik. Keď sa hovorí o tom, že zhromaždil ich na miesto Armagedon, tak povie, že hebrejsky je to Armagedon, ale ten výraz na miesto, to je grécky. A ten hebrejský výraz, pardon, ten grécky výraz topos má dva významy. Topos znamená miesto, od toho máme topografiu. Áno, to poznáme. Ale topos neznamená len miesto, ale znamená aj situáciu. A tak sa zdá, že je veľa pravdepodobnejšie, že Ježiš nás všetkých na celom svete zhromaždí do rovnakej situácie, aká sa odohrala na vrchu Karmel. A je jedno, či budete bývať pri Fuji alebo pri Kilimandžáre, alebo či tuto bývame pri Malých Karpatoch. Vôbec nie je dôležité, kde bývame. Viete, o čo pôjde v poslednej vojne? O to isté, o čo išlo v prvej vojne, ktorá sa udiala v nebi. Aj prvá, aj posledná vojna. Nie o zbraniach, nie o to, kto je silnejší, ale je o to, ktorého Boha ste si vybrali za Boha svojho života. Pretože nakoniec zostane len jeden. Toto je vojna a rozhodovanie o Armagedone. A potom prišiel ešte siedmy aniel. A z chrámu o trónu vyšiel mohutný hlas, ktorý hovoril,
stalo sa. Čo to znamená? Je po všetkom. V tejto chvíli zem neexistuje. Keď to poviem jednoducho, tie nasledujúce kapitoly hovoria, že 7. rana je druhý príchod Ježiša Krista, ktorý ukončí dejiny tejto zeme, ktoré znamená, že všetci tí báloví, falošní zomreli a zostali tí, ktorí sa pridali na Božiu stranu. Keď vám budú teda vysvetľovať nejakí politici zase alebo vojenskí experti o tom, že ako to bude v poslednej vojne v Armagedone, tak to nebude ani o hypersonických strelách, ani o tankoch, ani o ničom, čo sa vo vojenstve používa. Tá vojna sa odhráva tu. Kto je môjim Bohom? Tak ako sa Eliáš rozhodol a vyhral, a ako sa tí falošní proroci rozhodli a prehrali, tak to bude s každým jedným z nás. 7. rana, po tom, čo povie, že stalo sa, sa ešte napísané toto. Nasledovali blesky, zvuky, hromy a veľké zemetrasenie, akého nebolo odvtedy, čo je človek na zemi. Také veľké bolo zemetrasenie. A veľké mesto, teda Babylon, sa rozpadlo na tri časti a mesta národov padli. Boh si spomenul na veľký Babylon, aby mu dal kalich vína svojho rozhorčeného hnevu. O čom boli rany? O tom, že tí anieli prinášajú čaše Božieho hnevu. Všetky ostrovy zmizli a ani vrchov už nebol. Z neba padali na ľudí veľké krupy, ťažké ako centy. Viete, čo je to cent? 34 kg. Ľudia sa rúhali Bohu pre ranu krupobytia, lebo táto rana bola veľmi veľká. To sú posledné záchvevy tejto zeme. A ja sa vrátim dozadu. Viete, kde bola rozhodnutá armagedonská vojna? Na kríži. Na akom základe si to dovolím tvrdiť? Tam Kristus porazil iniciátora všetkého zla a všetkých vojen. On mu síce ešte dovolí určitý čas tu pôsobiť. To nie je vôbec podstatné, pretože dnešná štúdia nám ukázala, aký bude výsledok. A ten, od toho výsledku nás delí iba čas. My nevieme, koľko času, ale vieme výsledok. Ale to, čo vieme, a to je úplne najpodstatnejšia osobná informácia, že každý z nás sa môže pridať na správnu stranu. O tom to je Armagedon. Nie o tom, že niekto si kopuje veľké základy a tam podzemné kryty a zhromažďuje potraviny a elektrocentrály a zbrane, aby sa zachránil. A Boh hovorí, jediná možnosť záchrany som ja. Keď sa na mne spoľahnete, ja vás zachránim. Takže toľko na dnes. A ja mám teraz takú vážnu otázku na vás. Bolo to ťažké, alebo bolo to aspoň trošku zrozumiteľné? Ďakujem, to je povzbudzujúce. Nebolo to zrozumiteľné. Prosím? Že nebolo to zrozumiteľné, vytváralo to hrôzu. Áno, rozumiem. Preto ja som vám na začiatku povedal, že keď som to prvýkrát čítal, a mal som 17 alebo 18 rokov, moje dojmy boli úplne rovnaké. Áno. Veľmi dlho mi trvalo, než som počul podobné vysvetlenie, ako som sa snažil ja podať. A než som sa sám vo svojej hlave zrovnal s touto zvesťou a pochopil som, že Boh nám to poslal preto, aby sme vedeli a dokázali sa postaviť na správnu stranu. Biblia nám jednoznačne hovorí, že tento svet smeruje k zániku. A to, čo chce Boh povedať, je spôsob záchrany. A nemusíme vedieť nič o armagedonskej bitke. Dokonca pre spásu netvrdím, že je treba poznať knihu Zjavenie.
Pokiaľ ste na správnej strane, je celkom možné, že väčšina kresťanov, ktorá bude zachránených sa o armagedonskej bitke, z tohto pohľadu zjavenia veľa nedozvedela. Ja som ten, ktorý sa snaží priblížiť ľuďom aj knihu Zjavenie. Ja tú knihu mám veľmi rád. Dnes sa už tých obrazov nebojím, aj tie skutočnosti, ale chápem vaše pocity. Ja som ich mal tiež. A asi sa nedá ten čas preskočiť a hneď si hovoriť, že hurá, všetko je v poriadku. Takže ospravedlňujem sa. To nevieme. To nevieme. Sú veci, ktoré nám Pán Boh nepovedal. A ja som presvedčený, že je to dobre, že nám to nepovedal. My sme totiž vypočítaví ľudia. A to nie je dobrá vlastnosť. Viete, ja som dneska skoro na svoju vypočítavosť doplatil. Ja som vyšiel zo stanice a už sa ukazovalo, že by mohlo pršať. A ja som si povedal, ešte skúsim zájsť do toho obchodu, kúpim si, čo mi možno ani nie celkom treba, ale spríjemný to život. No a práve ten čas strávený v bile spôsobil to, že keď som ja chcel ísť zvonku, sa už nedalo. Moja vypočítavosť spôsobila, že jednoducho potom som tam pol hodinu stál. Keby som si bol tými znameniami, ktoré ukazovali, že prichádza búrka, dal poradiť, tak by som bol zašiel domov, áno, a búrka by bola mimo mňa. To je len ilustrácia. My sme vypočítali. Keď nám Pán Boh hovorí, že niečo príde a nepovie nám čas, on nám povie niečo iné. Buďte pripravení. Kedy? O rok? Teraz. Biblia nám ukazuje veľmi veľa príkladov, ktoré hovoria, že pripraviť sa zajtra je neskoro. Pretože každý deň má svoje zajtra. A ja som presvedčený o tom, že toto je zrejme Boží dôvod, prečo nám nepovie, kedy sa to stane. Na druhej strane dovolím si povedať, že, a zase dovolí mi to Božie slovo, ktoré hovoria, vidíte tu veľa znamení. Veľa znamení. V súčasnej dobe vidíme, že sa skutočne svet nachýlil. A ja by som si určite nedovolil povedať, že či nás čakajú na tejto zemi mesiace, roky alebo 10 ročia. To nevieme. Ale kalkulovať s tým je strašne nebezpečná vec. To znamená, je treba byť pripravený dnes. A to, že či sa to stane za pol roka, za 5 rokov, za 10, to nie je dôležité. Pretože keď sa to stane a budeme na správnej strane pri Ježišovi, myslíte si, že budeme ľutovať ten čas, ktorý sme strávili prípravou? Vôbec nie. Ak budeme na nesprávnej strane, tak to je neodpustiteľná chyba, ktorá sa už nedá zvrátiť. Takže čas z tohto pohľadu musíme pustiť z hlavy. Nie je dôležité. To, čo je dôležité, Ježiš Kristus, keď hovorí o týchto veciach, tak niekoľkokrát použije slovičko bdejte. Buďte pripravení. Kedy? Teraz. Sa páči? To texte vyschla rieka Kenitra, aby pripravila cestu kráľovom východným. Ďakujem za pripomienku. Vrátime sa teda do tej histórie, rok 539 pred Kristom. To bol král Kýros, ktorý prichádza od východu, z mezopotamskej krajiny, teda z Perzie, medoperská krajina. A je zaujímavé, že je to pohanský panovník, ale Biblia, skôr než sa tento panovník narodí, si dovolí označiť tohto perského panovníka za Mesiáša. Dobre počujete.
Kýros je označený ako Mesiáš. Mesiáš s malým M, nie ako Ježiš Kristus, on je Mesiáš. Čo to znamená? Mesiáš je záchranca. Prečo je záchranca? Pretože babylonská krajina drží v zajatí, rovnako ako Egypt držil v zajatí Boží ľud, tak aj babylonská krajina drží v zajatí Boží ľud Izraelitov. Áno? Viete, čo spravil Kýros ako jednu z prvých vecí po tom, čo dobil Babylon? Vydal edikt a z porobeného národa Izraelcov sa stáva slobodný národ a môžu sa vrátiť domov. Takže kráľovia od východu zeme. V tom prípade predstavuje Kýra, ktorý je vysloboditeľ, ale Kýros je len symbol alebo typom na väčšieho Mesiáša, ktorý príde prečo? Aby oslobodil svoj ľud. Je to zrozumiteľné? Kto je tým osloboditeľom? Ježiš Kristus. Král od východu. Ja som nechcel do toho zaťahovať veľa histórie. Ja som vám hovoril, že o tejto téme by sa dalo skutočne hovoriť veľmi dlho. Chcel som sa sústrediť na to podstatné, takže ak som niektoré detaily vynechal, snažil som sa nevynechať podstatné veci, ale keď chcete, pýtajte sa na ďalšie veci, ktoré vám tam chýbali. Môžeme si myslieť, že sme na tej správnej strane? Alebo keď si... Áno, áno. Ja by som si dovolil, dobre, vy ste položili otázku, ja si dovolím položiť proti otázky. Milujete Ježiša Krista? Chcete ho nasledovať? Je pánom vášho života? Ste na správnej strane. Pokiaľ na tieto tri otázky dokážeme takto odpovedať, sme na správnej strane. Milujeme Ježiša Krista. Chceme ho nasledovať? A je pánom nášho života. Čo to znamená, že je pánom nášho života? Jeho vôľa je pre mňa dôležitá. Toto definuje, kto je Boží ľud. Z tohto dôvodu Ježiš Kristus prišiel na zem. Prišiel, aby nás zachránil od falše blúdu, od ďalších vojen a od tých nezmyslov, čo sa na tejto strane deje. Takže viete, keď boli Izraelci, v Egypte žili v krajine, ktorá sa nazývala Gózan. Také územie v rámci Egypta, ktoré dostali akože pre svoj život. Na krajinu Gózan nedopadali rany. Tam nezomrelo ani jedno dieťa, ani jedno zviera. Tam nebola postihnutá príroda. Prečo? Je to Boží ľud. Keď sme Božím ľudom a chceme byť na jeho strane, nemáme sa čoho báť. Len jediná obava by mala zostať, aby sme z toho správneho tábora neodišli. Ja to dúfam, že nechceme. Takže ja dúfam, že tieto posledné slova spôsobia to, že túto noc budete dobre spať. Že vás nebudú strašiť slova, ktoré som hovoril. Skutočne hovorím vám úplne zodpovedne, to, čo sa snažím hovoriť pri týchto vysvetleniach, je iba to, čo sa nachádza v Božom slove. Ale ono je to tam. A myslieť si, že to tam nie je. Prepáčte za výraz. No nie, to radšej nebudem hovoriť. Nemyslím si, že je múdre vynechávať z Božieho slova veci, ktoré sa nám nepáčia. Ja sa s tým stretávam, že to ľudia nečítajú, že to nepoznajú, že to nechcú počuť. Ano. Ja som sa stretol s tým, keď som dostal nejakú otázku a snažil som sa vysvetľovať, tak ten človek, nie, ani mi to nehovor, nechcem to počuť. Čo spravíte? Dobre, a nebudem vás dlhšie trápiť. Počasie medzi tým je už hodné, môžeme ísť, takže dovolte, aby som sa teda aj na záver poďakoval nášmu pánovi. Drahý náš nebeský Oče, predovšetkým ti chceme poďakovať, že si nás nenechal samých a my vieme, že si tu s nami.
Ďakujeme ti aj za to, že si nás nenechal aj bez informácií. Že v tvojom slove sa môžeme dozvedieť všetko dôležité pre náš osobný praktický život. Pre to, ako žiť v rodine, ako doma, ako hospodáriť s vecami, ktoré máme na starosti. Ďakujeme ti, že sme smeli poznať spasenie, ktoré je jedine skrze Ježiša Krista. Ďakujeme, že sme sa mohli preto rozhodnúť a prosíme, pomôž nám, aby sme v tom zotrvali. A Pane, chceme ťa prosiť, ak niečomu nerozumieme, aby si nám to objasnil, aby si nám dal príležitosť k tomuto poznať, ale hlavne ťa prosíme, pomôž nám, aby sme zostali verní, aby sme sa ťa nikdy nevzdali, aby napriek všetkému, čo sa deje v politike, v hospodárske tohto sveta, v právnom systéme, v tom, aké sú medziľudské vzťahy, sme sa nenechali pomýliť, ale spoliehali sa na tvoju spravodlivosť, tvoju pravdu a tvoju lásku. V mene Pána Ježiša ti za to ďakujeme. Amen. Takže ďakujem za pozornosť, prajem vám pekný návrat domov a o týždeň sa tu stretnete a pán Varga bude hovoriť na túto tému. Takže ste všetci pozvaní a dúfajme, že už počasie bude lepšie. Takže dovidenia všetkým.